Nový rok 1990. Nastupujúci prezident Václav Havel v eufórii slobody otvoril brány väzníc. Mal to byť akt milosrdenstva, no nevedomky tým pootvoril aj brány temných síl. Hovorilo sa, že pustili vrahov. To bol omyl. Hneď po amnestii vyšli von len drobní hriešnici s trestami do 2 rokov. Ostatným tretinu odpustili. Ťažkým zločincom stiahli z trestu len 1 rok. No aj v tejto skupine sa ukrývali budúce SA podsvetia. Na slobodu nevykročili len zlodejčkovia, ale aj drávci pripravení ovládnuť ulice a zdvihnúť peniaze, ktoré ležali na zemi. Len pár mien za všetkých. Tibor Pávaj, Rudolf Hodoš, Robert Holub. Kým oni vonku začínali porcovať republiku na teritória svojho vplyvu, za múrmi Leopoldova to vrelo. Tam, kde zostal sedieť aj neskorší kat podsvetia Jozef Roháč, čoskoro vypukla najväčšia väzenská vzbúra v dejinách. Oheň v Leopoldove však len predznamenal požiar, ktorý onedlho zachvátil celé Slovensko. Vydieranie, výpalné, nájomné vraždy.